čas, slučajn. Do vylezenia najvyšší strom. 3, 4. Môžete! Môžeš tam policaj, môžeme! Go, go, go! Ja to bylo rýchlo. No, niečo povedz na tom svetu. Títo sa snažia! Tento už je chytený! To sa nedalo. Ja viem! Musíte friške učiť na stromy, lebo vás chytí. Čo povieš? Rýchlo. Erik, Toho to už chytil. Ešte raz to povedz! Musíte chytiť rýchle! Niečo nám povedz, aké to bolo. Nepáči sa bylo za to. Nám policajt už ide hore a snaží sa ich chytiť. Hej, ten už kde je? Ten je jeden, ten je druhý. Pán policajt sa snaží ísť na ne. Ja, to byl krátky čas. Erik už láze. Tak to približ, debilu. Joj. Ja, to byl krátky čas. Máme lastovičku. No, je to vedy? Tam? Ja, to byl krátky čas. Dobre, končíme. 3, 4.